Dobré ráno, 9 hodín, už som aj osprchovaný, vlastne som si dal kúpeľ horúci. No ale dneska absolútne neviem, čo budem robiť. Nemám žiadne plány, ja som si myslel, že nedeľu pôjdem na grilovačku jednu do mesta, ale to je až budúcu nedeľu, takže ani sobotu, ani nedeľu nemám nič naplánované a vyzerá, že bude pekné počasie, takže mal by som začať dúmať, čo budem robiť. A nejako to využiť, lebo budúcu sobotu už začína aj škola a už to bude oprt, tí víkendy. Ešte položím trošku a porozmýšľam. Idem si kúpiť na raňajky kávu do kolumbijskej kaviarne. Tá káva tam je skvelá. Ma to aspoň prebere poriadne, lebo som ešte taký ospatý. To je ono, kávička. Pozerám, že už aj bordel odpratali konečne. Obed. Čo ostalo zo včera. Idem sa trošku prejsť. Som to teraz vlastne hral Battlefield 1. Asi 2 hodiny. Ale to je môj relax. Toto je strašne pekná cesta do tej rieky. Aj tam ďalej by mali rentovať kajaky, sa tam idem práve pozrieť. Ak hej, tu by som bral kajak a udicu. To vyzerá, keby tuto mali rentovať tí kajaky. Idem sa tam pozrieť. Tak ale nikto tu nie je. Kajaky 2, hej, ale nikto tu nie je. A tam je to sa kajakuje. Vyzerá, že sa kajakuje môjim smerom. Sa už budem preč, keď príde. No ale po tejto rieke by som sa chcel kajakovať aj s udicou. Tu hneď vedľa aj golfové ihrisko. Je toľko aktivít, čo môžem robiť a ja som hral 2 hodiny Battlefield 1. Ale stále to je dobrá hra. Zajtra, ak pojem do toho Litkombu, do slovenskej komunity, tak zastavím sa cestou naspäť, je tam fishing store hneď vedľa. Kúpim si asi udicu, lebo normálne by som si takto nahodil a relaxoval, ale nemám. Raz som videl ale Valdy, bol tam ten set rybársky so všetkým návnady, neviem, $20-30, ale som to nekúpil vtedy, neviem prečo. Vlastne asi viem, ja som vtedy myslel, že to tam je stále non-stop, ale to bol asi nejaký fishing week, ale teď som to tam už nevidel. A to bolo, keď som sa nasťahoval do toho domu. Tak si musím pozrieť nejakú udicu zajtra asi v tom fishing store. Tu je možno nejakých, ja neviem, každých 200, 300, 400 metrov sú rozumne podávané fontánky na vodu. Sa môže človek napiť. A na tých fontánkach je na spodku aj miska pre psov. Perfektné. To je čo, aké močarisko. Tam by som nechcel vstúpiť, tak by som sa ponoril asi. Tamto biele, to sú kakadu. Ale ich tu je, kto ich poráda. Hovorím, sliepky. To sú iné. To sú tí červenokrké papagáje. Čaute, borci. Ale sa pasú, jak ozaj sliepky doma na dvore. Ja by som aj prebehol stredom, ale mám pred nimi rešpekt celkom, jak sú takto zoskupení, jak mafia. Nebudem ich rušiť. Spásenia, neprebehnem ich, nepokazím ich vôbec. Aj keď ma to láka, mimochodom je 5 hodín a je 26 stupňov a je leto. Úplne, že brutálne dobré počasie. Ani teplo, nie ani zima. Perfektné. Tu by som si oprel udicu, týmto smerom pekne nahodil a tu zachytil. A som doma.
bude noc. Dobrú noc. To bolo dobre. Dobré ráno, nedeľňajšie. Nechce sa mi ani prd, ale nič ani nemusím, lebo je nedeľa. A ide sa do slovenskej komunity. Žiadny oblak dneska a teplo, no dneska ako ísť na dlhšie von bez krému, veľa šťastia. Ako dneska ideálne počasie, do oceánu sa ísť okúpať, popravde aj. Pôjdem. Teoreticky môžem na bicykli behnúť, mám to tak 30-20 minút. Uvidím, porozmýšľam cestou, či sa mi chce v takom teple šlapať na bicykli. Ale zase potom tá odmena do toho oceánu sa hodiť, no. Uvidím. A už som tu, Lidcombe. No a tu niekde oproti tej križovatke mala byť fishing store podľa Google Maps a asi ho už aj vidím, hej. Som že je otvorený. Bol som vnútri, akože má tam toho strašne veľa, ale všetko to je úplne zvlášť. Takže keby som kupoval, tak udicu potrebujem návnady, ja neviem, malé rybičky, hačiky, všetko si musím kúpiť zvlášť a to sa mne nechce absolútne riešiť. Ja som chcel nejaký set, kde je proste udica, nejaká cheap udica, lebo ja nepotrebujem nič špeciálne a sú tam návnady základné a takéto, že kúpim si set a idem. To čo bolo vtedy Aldi, ale také tam nič nemá, tak teraz neviem. Idem sa do tej komunity slovenskej porozprávať a porozmýšľam nad tým, či to kúpim alebo nie. Ale asi nie, lebo ja som chcel ten set a toto. A som tu! Aktuálne 36 stupňov, má byť dneska 39. Normálne, aha. Priestorov iba z toho tepla, ak ide z auta. Ja som sa tam do piva. Už mi to udrolo na hlavu. Idem už domov a nakoniec som sa rozhodol, že nekúpim tam tie udice. By som si kúpiť všetko a kašľam na to. Pozriem si na eBay nejaký set. Mne stačí vkladať nejaký primitívny amatérsky set. Ja chcem ísť párkrát na ryby. Tak objednám si to a príde mi to do pár dní. A potom pojem na ryby. No a dneska v tých 38 čo má byť stupňoch, neviem, no. Ešte tie piva, čo má hlavne teraz sebe. Fú. No uvidím, aké to bude, keď prídem domov. Už som skoro domov, ale dneska je extrémne teplo. Pokiaľ to už nebolo dlhšie. Je až také teplo, že idem radšej cez garáž. Na to nové Aldi. Bo tu je chladnejšie. Akože láka ma to ísť pri ten oceán, ale keď si predstavím tú cestu 9 km v tomto slnku, musím to ešte premysleť. No nakoniec som sa rozhodol, že nejdem. Extrémne teplo, je fakt extrémne a nemám chuť. Au! Betón horí! Au! Ten betón je strašne horúci. 38 už je a kašľam na to. Je moc teplo. Budúci piatok je sviatok, som si pozrel, kam chcem ísť dneska a našiel som čo ešte ďalej, pekné miesto, tak pôjdem tam. Nebude to 11 km, alebo je to nejakých možno 36, no. Tak tam pôjdem piatok celý, keď bude sviatok. Takže dneska na to kašlem, aj tak moc teplo, usprchujem sa vonku a... Ne, dneska nie. Takže 3 hodiny sú, mám 2 piva v sebe, proste dneska nie, som sa rozhodol. Dnes niečo iné místo nerobiť. No tak to je v prdeli. Ja to drbem. No tak neviem, no. No a teraz prišiel čas na steak. Hovädzí. Jaj, parádička, vonku sa rozprchuje v takom teple. Pekný deň nakoniec, odpočinkový. Je akože 7 hodín a je 38 stupňov. Tak to je dobrý extrém toto. To som naposledy zažil asi keď som bol v Las Vegas.
takéto teploty v takýto čas. Je to dneska fakt cítiť, ja som rád, že som nikam nešiel nakoniec, lebo toto sú moje facky horúčav. 7 hodín a 38 stupňov. Ja som si dal aj vonku sprchu asi pred pol hodinkou a už som úplne suchý. Trenky som si dal, stále sú trošku ešte vlhké, ale za chvíľku budú úplne suché už. Také tu je teplo. 37 stupňov. 7:45 večer. Čiže keby som išiel v Rybanoch vedľa družstva. Ale je to krásne, to teplo. Sice je fakt teplo, ale je to... Také teplo mám rád. Na tamtej druhej strane rieky vlastne bývam. Za tými domami niekde veľkými. Kúsok. Tak 4 minútky peši. Tam je vlastne aj ďalší most, keď sa dostanem domov. Ale ja si tuto hačnem a dám si čipsiky malinké valenie. Vychutnám si pohľad na slnko. Idem už domov, mám nakúpené 8 hodín a 34 stupňov, parádička úplná, ale pocitovo je tu podľa mňa ešte viacej ako 34 celý deň, pocitovo to je viacej. Silno uvažujem si dám ešte raz sprchu vonku. Ale skvelý deň.